Follow us guys, follow us, we'll show you London. A to je to, že sa extrémne hanbím natáčať na verejnosti. Niekto tady mokne. A namiesto toho tu utierame vlastne lavičku. Vítam vás u nového vlogu a dnes to bude z Londýna. Ja som úprimne ani nečakala, že sa to takto nejako vyvinie, ale pred 2 dňami som tu prijala tela spolu s mojou kamarátkou a včera sme mali taký úplne odpočinkový, keďže aj jedna, aj druhá sme tu už boli, takže sme vôbec nebehali po akože nejakých atrakciách alebo rôznych pamiatkách, ale skôr sme si užívali tú atmosféru a tak. A dnes by sme práve chceli ísť na nejaké možno trhy, možno do mesta, neviem. A tým, že sme vlastne ubytované v rodine jednej kresťanskej, tak vlastne dnes ráno sme si robili make-up, išli chvály, proste mali sme už nejaké rozhovory o Bohu a zároveň zajtra je nedeľa, takže pôjdeme spolu do Hillsongu a z toho mám extrémnu radosť, takže vás zoberiem so sebou a ukážem vám vlastne tak Londýn skrze moje oči. Skoro nás tu prešli. Počkej, čo tu je? Yes, please, peanut caramelize. Môžete si dať vlastne karamelizované peanuts? Wow. My sa ideme schovať do nejakej reštaurácie, buď ideme na toast do Teska, to bude náš obed, alebo pôjdeme do nejakej reštaurácie, ale vôbec netušíme ešte. Momentálne to hľadáme. Takže možno pôjdeme do Join the Juice, na toastík, alebo nejaké bagle, neviem. A začína pršať, takže... Pozrite sa na to, ako niekto dlho čaká na búdku. No for me! Niekto tady mokne. A namiesto toho tu utierame vlastne lavičku. No way! A ideme papať naše lovky z Teska. Takže ja som skončila na skire a mangu. A Kája skončila na toastíku s krevetami a ananase. Takže super, no. My tu nedokážeme Best. Nedokázali sme to otvoriť kvôli týmto nechtám. Oh, it's open. Yeah. Mega. No, sme vlastne momentálne v knižnici. Snažili sme sa nájsť nejakú Bible alebo celkovo akože náboženské knihy, ale jediné, čo sme našli, tak sú tieto dve časti, kde na jednej strane náboženstvo a na druhej strane filozofia, čiže je crazy, že to takto dali vlastne dokopy. A sú tu rôzne vlastne knihy od buddhizmu, cez Bible, cez Islam až po Jewish. Takže, no, nothing special, to be honest. Kreslo, to sa hrozne špatné. Tuto Bible mám doma a to som si raz doniesla z tohto, z nejakej cirkvi, kde mi ju dali úplne zadarmo. Že Hej, mega. a nebolo to od Ifiho niekde tam? Mám pocit, že hej. Hej, ja som bola taký teďko. Niekto ma tu vedie, ale zároveň nevie kam. You look so confused. Že to je celý za to, že jo? To je ten vlez do toho paláce. Chápeš? To je prostě v rekonstrukci, OK? A je tam aj iný vchod? No, jako bude nějaký. Já se tam toho helmového. Takže opýtali sme sa toho helmovýho. Jo, pán Helmový dal radu. Aktuálne sme išli do múzea nejakého národného. Je to zdarma, ale je to mega cool. Just look at it. Počkej, ktorý to udelal? Počkaj. France. Nebolo moc hodnej, no. Predstav si, že ťa raz niekto namaľuje a namaluje ťa do takéto podoby. To nie. Jo, aktuálne sme boli v Glossier a tie produkty boli tak nádherné a estetické, ale keď sme si ich skúšali, tak smrdeli, neviem prečo, takže tá cena overpriced. Sme nejaké jahody v čukáti, takže ideme na taste test. Děláme taste test lidi. Jo, počkej.
napísať? Chvíľka. Koľko tomu dávaš? Takových 9 z 10. Moc dobré. Dnešné slovo, ktoré ma zaujalo, tak bolo v Jánovom evanjelium 15. kapitole, 4. verši, kde je napísané: Zostaňte vo mne a ja vo vás, ako letoraz nemôže niesť ovocie sám od seba, keby nezostal vo viniči, tak ani vy, keby ste nezostali vo mne. A ja viem, že veľa ľudí má na srdci to, že chce byť čistý pred Bohom, či už v svojich myšlienkach alebo činoch. A prvým krokom je to, aby sme zostali v Kristovi. A to zostať v ňom znamená byť s ním prepojený, mať s ním spoločenstvo, mať s ním osobný vzťah a nechávať sa ním obmieniať naše srdce, aby my sme potom dokázali niesť dobré ovocie, ktoré sa páči Bohu. Takže také dnešné slovo. Toto je výhľad z nášho okna. A prosím vás pekne, najlepšia vec na tom všetkom je to, že tí zamestnanci majú v práci ping-pongový stôl. A každý jeden deň alebo o prestávke hrajú ping-pong. Čož je mega cool. Si hovorím, že to chcem aj ja do svojej práce. To pošlom normálne šéfke, že I want this, please, please. Máme dážď, lebo som si myslela, že bude pršať, takže môžeme byť sprievodci. Follow us guys, follow us, we'll show you the London. No, aktuálne sme na Tower Bridge, pôjdeme spolu na kafíčko alebo maču a potom pôjdeme na Marketplace alebo nejaké miesto, kde predávajú jahody v čokoláde, takže ideme tam a uvidíme, ako sa ešte deň vyvinie, lebo chceli by sme si urobiť večer movie night, ale uvidíme. It's right. Tento trh bol aj pre mňa veľkým prekvapením, lebo ja som to nikdy v živote v Londýne nevidela a bolo tam od vymyslov sveta fakt produktov, od jedla cez zeleninu, ovocie, kvety, rôzne machy, čo sme tam našli, huby. Ja som na to iba čumela, tu nad nami prechádzal vlak, tak som si hovorila, že prosím, nech nespadne. A bolo tam milión ľudí, fakt rôzne chute, vône, človek sa fakt musel držať seba, aby nič nestratil. Tiež tam boli rôzne healthy produkty, jahody v čokoláde, ja som bola, že crazy. Milión ľudí, fakt. Tu som bola k tlačenke a nebolo mi to vôbec príjemné. Som si hovorila, že len sa drž Kai a nestrať sa, prosím, Klaudy. A na konci sme ešte kúpili vlastne buchty, lebo sme boli mega hladné. Tie trhy boli extrémne plné a bolo tam milión variant jedál, proste fakt akože rôzne a úprimne fakt cool. Cenovo asi trošku higher, ale zároveň asi tak v pohode, na to, že sme v Londýne, tak pohoda. Tak my sme našli nejaký cinnamon chai latte bun, neviem čo, a ideme si dať taste test, takže go. Let's try. 6 z 10. Zatím. Okay. Ja som zjedla iba tú buchtu, prázdnu, proste suchú. Ňam. Dávame tomu 7, hej, je to fakt dobré. Víte si to, jestli jste jakoby nezvyklí na to jíst sladký, nebo jestli jako nemáte rádi heavier sugar věci. Yeah. Ale jakoby if you're craving a sweet treat, That's for me. tak this is it. Jedna z vecí, ktorá tu je zaujímavá, je to, že na viacerých miestach proste sú ľudia, ktorí len tak random kážu o Ježišovi, takže I will show you. Jesus Christ, he came, he died, was buried, and Jesus Christ, he rose again on the third day. Aktuálne ideme na kafíčko a potom pôjdeme na tie trhy, o ktorých som vám hovorila. A popri tom si dáme aj prechádzku pri západe slniečka, keďže je vonku fakt nádherné. Tak my sme našli ďalšieho typka, ktorý káže z druhej strany o Kristovi. A neviem, či to počujete, ale on fakt akože mega kričí, ale zároveň, you know. Ja vám poviem jednu vec a to je to, že ja sa extrémne hanbím natáčať na verejnosti a celkovo nahrávať tieto tu proste, čo sa deje. She's not lying, guys. Ale boli sme vlastne v Joe & Juice a ja som si objednala toto tu, kde je banán, strawberry a tiež bezinka. U nás sa to povie bazálka, čo je to? Báza. Je to strašne refreshing a ja tomu dávam fakt, že 8,5. Je to fakt veľmi dobré. Fakt. Ale to fakt fajn kombinace. Koľko by si tomu dala?
Jo, 9. 9? Wow. Prechádzame Benátkami a sme zamilovaní pár. Konečne sme sa vybrali aj na tie trhy, o ktorých som vám hovorila. Keďže sme mali ešte medzi tým rôzne prestávky alebo proste zastávky, úplne random, tak sa to trošku pretiahlo a tým, že sa to stmílo okolo 7, tak teraz prišiel ten čas. No že ten pes proste nerozumie. Takže vlastne tu môžete hovoriť na každého, čo chcete a tí ľudia proste nevedia. A určite každý, keď bol malý, tak skúšal proste si vymyslieť svoj vlastný jazyk, ktorý vie iba on alebo jeho kamoši. A my sme to proste si takto dneska robili. Bola som taká, že Sanamasa Karamasa, povedz na to? Odpovedz mi! Proste, teraz sa tu hraje na vážnu. Ale inak mi pekne odpovedala. Tento Camden Market je kapitola sama o sebe. Ja som viac messy place nevidela, takže poďme si to opísať trošku skrze moje oči. Ja vám hovorím, že na tomto mieste nájdete milión a milión proste malých tvorcov, predajcov, možno veľkých predajcov, ja neviem proste, ktorí sa snažia preraziť. Mne sa páčia veľmi tieto úplne. Je také přesně jako... Tak to je nechutné. Od tohto potom, proste to je nechutné. Fakt na tomto mieste nájdete či už fakt špinu, alebo potom napríklad rôznych ľudí, ktorí predávajú ovocie, zeleninu, jedlo, potom šperky. To je mega super. Alebo kafové zrnko. Ja hovorím, že to je to najväčšie peklo. Akože je toho tu fakt najviac random a vôbec nie sú tie veci, čo by sme chceli, takže trošku fail. Rôzne hodinky, foťáky, potom fakt, že girly obchodíky, taktiež tam nájdete rôzne arabské vône, trička, oblečenie, šperky, fakt milión šperok, áno, okuliare. A ja som si tam našla aj túto kabelku, ktorá bola fakt cute. Ale prečo som ju tam nechala? To neviem doteraz. Prečo? Neviem. Dajte mi odpoveď. My sme hlavne išli hľadať darček pre kamarátku, ale nic sme nenašli, takže sme sa potom pobrali aj tak mimo do mesta, takého mini pidi. Dobré ránko, máme tu nedeľu a my sa dnes ideme pozrieť do Hillsongu. Ja som si aktuálne robila make-up, ale ešte stále mi chýba lipstick, takže si ho ideme dokončiť. A úprimne, ja viem, že väčšina z vás možno pozná Hillsong z internetu a o ich chválach, lebo ja som ich počúvala už asi od začiatku mojej cesty s pánom, ale nikdy som nebola vlastne v ich cirkvi, takže dnes tam idem. A extrémne sa teším, lebo vôbec netuším, čo mám od toho očakávať, že či to bude extrémne veľká akože cirkev, alebo proste naopak veľmi malá, ale zároveň proste v Londýne je toľko obyvateľov ako v celej Českej republike, čo je crazy. Akože, to som včera akože zistila skrze moju kamošku a ja som iba, že that's too much. Inak jedna z vecí, čo je super na tomto zrkadle, je to, že tu má svetielko, ktoré je podľa mňa mega cool. Mega. A potom to je vlastne Bluetooth. A tam si môžete vlastne zapnúť pesničky a toto bude rozprávať. To je vlastne ten place, ktorý som našla a teraz vlastne nájdete pesničku. Hop, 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 hop. Toto je môj dnešný outfit, mám úplne obyčajnú košielku, a taštičku, nohavice a... Boty ešte ne. Boty ešte ne. We are waiting on a bus. Včera sme takto čakali na bus a on proste nás prešiel. My sme sedeli proste na autobusovej zastávke a ten bus si povedal, že no a prešiel pred nami. Takže my sme potom 20 minút museli ísť na nejaké metro, lebo ďalší bus išiel o 15 minút. Takže sme si povedali, že whatever, we'll be healthy girlies. Takže čakáme na týpka. Crazy. Inak ja vám trošku odkryjem z realitky a ja si povedám, ako sme sa tu trošku chytli. Ja viem, že sme kresťanky, we love each other, ale proste tak. Trošku meškáme do cirkvi a nevieme vôbec nájsť podchod alebo metro a it's so crazy. Ja. Trošku sme sa spozdili doma. Spozdili, to aké je slovo? Oneskorili. Spozdili. Ale vy to máte spozdili, my máme jak slovenský. Trošku český. Dobre, trošku sme sa oneskorili doma a meškáme do cirkvi a máme trošku skos. Takže to dúfam, že stihneme, sme hľadali metro a nevedeli sme ho vôbec nájsť, ten typek tam v tom videu.
Vraj si to nachádza tu. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, the one who was, the one who is, and is to come. Willing to surrender your heart to the will of God? Are you willing to lay it down? Who gave you the word? He's the one who encouraged you. How did you say this room? How open are you to correction? Because if you are open to correction, I believe you will walk out the call of God that's on your life. About your life, you're welcoming Him in. Praise the Lord, I've been born. Takže takto vyzerajú nejaké priestory. Sú extrémne veľké, bolo tu milión ľudí. Nice, it's too much. No a špeciálny koniec nemám. Proste išli sme vybrať kvetinky, lebo sme išli na večeru s Kamkou. Aspoň Kaja išla, ja som išla domov. A to je všetko. Bye!